Vzácny múzejný kus získalo v týchto dňoch novovzniknuté Múzeum holokaustu. Ide o deportačný vozeň z obdobia druhej svetovej vojny. Stovky slovenských židov v ňom prežili posledné chvíle svojho života. Konečná zastávka bola v koncentračnom tábore Osvienčim. Toto je jediný zachovaný deportačný vozeň, ktorým prevážali slovenských židov do nacistických vyhladzovacích táborov. Vozeň získalo do zbierok Múzeum židovskej kultúry. Až donedávna stál na súkromnom pozemku blízko maďarských hraníc. Jeho jedinečnosť spočíva v tom, že sa zachoval podľa našich dostupných informácií jediný s nápismi z obdobia transportu židov zo Slovenska. Vozeň patril v období slovenského štátu železniciam, ktoré ho poskytli na deportácie židov. Minimálne jeden z transportov skončil vo Osvienčime. Sme identifikovali, že v tomto vozni boli deportovaní ľudia z tábora v Žiline priamo do Osvienčimu. Aby židov čo najviac ponížili, nahnali ich do uzavretého vozňa, známeho ako dobytčák. V každom z týchto vozňov sa tlačili desiatky židovských rodín s deťmi, ale aj starí a chorí ľudia, ktorí sa stali obeťami masového vyvražďovania. Podmienky vnútri boli neznesiteľné. Jediný kontakt s vonkajším svetom mali deportovaní židia cez zamrežované okienko. Je to vlastne jediné miesto, odkiaľ prúdil dovnútra vzduch. Na stene vozňa sa zachovali nápisy odvlečených. Niektoré sa už podarilo rozluštiť, iné ešte historici skúmajú. Vidíme jeden z nápisov, ktorý sa nám podarilo identifikovať. Stojí na ňom odtransportovanie židov 26. apríla 1942. Zo Slovenska vyviezli do koncentračných táborov viac ako 70 000 židov. Prežilo iba niekoľko stoviek. Vozeň bude súčasťou expozície novovznikajúceho múzea holokaustu v Seredi. To otvoria začiatkom budúceho roku. Martin Mozer, televízia JOJ.